Ty naozaj, keď sa snažíš mať tu dieťa, tak neriešiš ako prvú vec, že čo budeš robiť, keď sa niečo pokazí. A potom, keď to nepríde prvý, druhý, tretíkrát, tak už tak trochu znervózneš a začneš riešiť, že či máš nejaký problém. Je to naozaj bežný narratív u lekárov, že počkáme, kým sa to stane tretíkrát a potom to budeme riešiť, lebo ono sa to jednoducho stáva. Všetkého som sa bála, bola som strašne opatrná, začala som si do detailu čítať zloženia kozmetických prípravkov, či tam nie sú náhodou nejaké látky, ktoré by mi mohli uškodiť. Veľmi ťažké pred najlepšími kamarátmi, pred rodinou sa tváriť, že je všetko v poriadku, lebo sú to ľudia, s ktorými riešiš svoj bežný život, svoje bežné problémy. Veronika, ako vyzerala tvoja cesta za rodinou? Myslím si, že na úvod asi tak štandardne ako u každého páru. Vzali sme sa, podali sme si, že si dáme ešte nejakú pauzu, že budeme cestovať, že si užijeme život vo dvojici, lebo máme v okolí veľa rodín s deťmi, tak sme vedeli, že už asi bude veľmi ťažké si nájsť ten čas iba jeden pre druhého. No a keď už prešiel ten rok, keď sme si dali pauzu, tak sme si povedali, že dobre, tak budeme mať dieťa a necháme tomu voľný priebeh. To je taká veľmi pekná veta, ktorú používajú mladé páry, že je voľný priebeh. No a dali sme tomu voľný priebeh a bol to o mnoho voľnejší priebeh, ako sme očakávali a nič sa nedialo. A tak sme si povedali, že asi ten voľný priebeh musíme už trošku aj začať nejakým spôsobom korigovať a stále sa nič nedialo, takže potom sme začali riešiť, že či tam už bude alebo nebude nejaký problém. Čo znamená začať korigovať voľný priebeh? Tak neviem, že akú máš ty predstavu, keď niekto povie, že necháva tomu voľný priebeh, tak v podstate žije ako žije, možno si nedáva až tak úplne pozor, ale asi nerieši, že budeme teraz počítať nejaké plodné, neplodné dni a snažiť sa. A s tým sme vlastne teda začali, že už sme začali viac riešiť, že kedy sú tie plodné dni a podobne, ale ani tak sa nič úplne nedialo hneď, takže ono podľa mňa je ten problém, že ľudia majú pocit, že keď sú mladí a zdraví, že to príde hneď. A potom, keď to nepríde prvý, druhý, tretíkrát, tak už tak trochu znervózneš a začneš riešiť, že či máš nejaký problém, alebo čo robíš zle, či môžeš niečo robiť lepšie, aby si tomu pomohla. A keď ste teda prišli na to, že teda nejaký problém tam asi bude, ako ste postupovali? No, my sme ani neprišli na to, že nejaký problém, lebo možno ste už počuli aj presne to, že keď sa na to prestaneš fokusovať, takže vtedy sa to podarí a podobne. A to bol nejaký taký náš prípad, že sme sa na to prestali fokusovať, objednali sme si dovolenku a už ako sme na tú dovolenku odchádzali, tak som mala pocit, že je možné, že budem tehotná. Ale nechcela som byť na tej dovolenke tehotná, takže som si nerobila žiaden tehotenský test a na tú dovolenku sme odišli. Ale necítila som sa úplne dobre a tak som si robila tehotenský test a tehotná som bola. A keď sme sa z tej dovolenky vrátili, tak som začala krvácať a to bol asi taký prvý nejaký šok, že asi nečaká, že sa niečo také môže stať. Vieš, vidíš to tehotenstvo vo filme alebo aj pozoruješ nejakých svojich známych a nie je to taká debata k small talku, že také niečo sa mi v tehotenstve deje, tak samozrejme, že nastal stres, panika. Bol piatok večer, nevedeli sme, čo máme robiť. Moja gynekologička mi nedvíhala telefón, takže sa to potom tak nejak radikálne zmenilo od toho, že hurá, budeme mať bábo na čo teraz. Čo sa potom dialo ďalej? To krvácanie bolo niečo vážnejšie alebo bolo všetko v poriadku? No v prvom rade sme nevedeli ani, čo máme robiť, lebo ty naozaj, keď sa snažíš mať tu dieťa, tak neriešiš ako prvú vec, že čo budeš robiť, keď sa niečo pokazí. Mali sme možno také šťastie, nešťastie, že pár mesiacov predtým boli u nás známi zo zahraničia a tá žena bola tehotná a tiež mala nejaký problém a v Bratislave jedna súkromná nemocnica gynekologická, tak zavolali tam a tam ich samozrejme, že hneď zobrali, takže to bolo aj to, čo sme urobili my. Tiež sme tam zavolali, prišli sme. No a tak som sa dostala na to prvé vyšetrenie, kde ma doktorka ubezpečovala, že všetko je v poriadku, že to je vlastne bežný stav, že ženy na začiatku tehotenstva krvácajú a že to mám teda len pozorovať. No len ono to neprestávalo a bolo to stále silnejšie, tak sme tam volali naspäť a povedali nám, že nie, že všetko je v poriadku, že to je bežné a že nemáme sa stresovať. Ale potom už vlastne aj manžel bol z toho taký nesvoj, tak povedal, že nič, balíme veci a ideme na pohotovosť normálne do štátnej nemocnice. Vôbec som vtedy ani netušila, že existuje niečo ako gynekologická pohotovosť a podobne, takže sme prišli do Ružinovskej nemocnice a tam ma vlastne hneď brali hore a doktor bol prekvapený, že mi nejaká doktorka povedala, že takéto krvácanie je bežné a že je dobré, že sme prišli. No a vlastne tak som o to prvé dieťa prišla vtedy. Čo sa potom zmenilo v tom tvojom živote po tom prvom potrate? Tak ono to bol najmä taký šok, lebo naozaj vôbec sme nerátali s tým. Dnes, keď sa na to pozerám spätne, tak si pripadám, že sme boli strašne naivní, že sme si naozaj mysleli, že je to ako v nejakom filme alebo v rozprávke, že dvaja sa majú radi, rozhodnú sa, že si založia rodinu, žena otehotne, potom je tehotná, narodí sa dieťa a všade lietajú jednorožce. Takže to bolo také asi prvotné vytriezvenie a najmä sme si mysleli, alebo teda ja, manžel sa o tom nejak extra nerozprával, že čo si on teda myslel, alebo možno
si o tom nemyslel nič, že asi to tiež nejak neriešil, ale ja som si myslela, že jednoducho také veci sa nedejú, že to naozaj by som musela byť chorá, mať nejaké problémy, na niečo sa liečiť a že vtedy budem mať problém otehotnieť, alebo respektíve, že ja som si nepripúšťala, že sa môže stať niečo také, že potratím. A asi najhoršie, čo bolo, je, že všetci v okolí, všetci lekári ma ubezpečovali, že to je bežné, že to sa stáva a že nebojte, že už sa vám to druhýkrát nestane. A potom, keď sa mi to stalo druhýkrát, tak to asi bolo horšie ako po tom prvom, lebo po tom prvom ma naozaj všetci lekári, s ktorými som sa stretla, ubezpečovali, že je to úplne bežné a najmä tam fakt zasnilo, že nebojte sa, ono sa to už nestane. Ale ono sa to znova stalo? Ale ono sa to znova stalo. A stalo sa to aj tretíkrát? Áno. Aké si ty prežívala emócie počas tohto obdobia? Úplne prvýkrát to bola taká frustrácia a smútok a najmä také výčitky. Ja som hľadala, že čo som kde urobila zle, pretože som bola presvedčená o tom, že to musí byť nejakým spôsobom moja vina, že som zjedla niečo, čo som nemala jesť. Samozrejme, že som si strašne vyčítala tú dovolenku, lebo všade hneď ideš niečo googliť a hneď je to tam, že v prvom trimestri neleďte, lebo vám to môže uškodiť, takže sme prestali cestovať. My sme predtým mali cestovateľský blog a cestovali sme a prestali sme cestovať, lebo ja som bola vystresovaná z toho, že mám ísť znova do lietadla, čiže to ovplyvnilo celý môj životný štýl a všetky veci, na ktoré som nahliadala dovtedy, tak zrazu pre mňa všetko vyzeralo inak. Všetkého som sa bála, bola som strašne opatrná, začala som si do detailu čítať zloženia kozmetických prípravkov, či tam nie sú náhodou nejaké látky, ktoré by mi mohli uškodiť. A so stupom času si myslím, že som mala vyhľadať asi nejakú pomoc, lebo nebolo to určite rozumné a zdravé, že ako som ja k tomu pristúpila na začiatku. Ty si potom spätne, alebo vlastne aj počas toho, ako sa to dialo, tebe to potvrdili, že tie potraty boli kvôli tomu, že si letela, alebo že to mohlo byť kvôli nejakej kozmetike alebo podobne? Nie, to podľa mňa si nezoberie na triko žiaden lekár, aby ti povedal, že to bol hlavný dôvod. Samozrejme, že potom prvom to zaznelo, že mohlo to byť tým, že sme leteli, ale ja si myslím, že tí lekári to mysleli skôr v dobrom, že ma chceli nejakým spôsobom upokojiť a možno aj presne zastaviť to, aby som ja hľadala nejaké chyby sebe a vo svojom tele, lebo naozaj, keď sa to stane žene prvýkrát, tak lekári, ja rozumiem, že oni sa s tým stretávajú bežne, tak oni to fakt, že vezmú. Tak ja si pamätám, že keď ma vyšetroval lekár v Ružinove na gynekológii, a mne je jasné, že to myslel dobre, ale sa so mnou lúčil tým, že nebojte sa, keď budete chcieť, budete mať ešte aj 10 detí. Len ty chceš to jedno, ktoré už nemáš, takže ono to nie je úplne to, čo chceš počuť. Takže ja tomu aj rozumiem, že ty to vnímaš nejako a tí lekári ti aj chcú pomôcť, ale na konci dňa ti to možno aj stiažia. Čo tebe najviac pomohlo počas tejto doby, čo sa týka nejakého liečenia, či už tela alebo duše? Najviac mi pomohlo vymeniť moju gynekologičku, lebo spätne sa na to tak dívam, že ona bola dosť necitlivá. Ja si pamätám, že keď sa to stalo druhýkrát, tak som išla za ňou a trvala som na tom, že chcem, aby ma poslala na nejaké ďalšie vyšetrenia, lebo som nejak bola presvedčená, že asi tam nejaká chyba je alebo môže byť a že už to nechcem zažiť znova a radšej pôjdem zbytočne na nejaké vyšetrenia, ako to prežiť znova. A ona mi vtedy na to povedala, že u nich platí také nepísané pravidlo medzi gynekologmi, že 3-krát a dosť. A že na vyšetrenia posielajú ženu až potom, keď potratí tretíkrát. Ja som bola z toho nešťastná, zrútená, ale v podstate ty ani nevieš, že čo máš robiť, lebo je to ten tvoj lekár a na jednej strane mu chceš dôverovať a na druhej strane, že vieš, že už niečo nechceš zažiť. A vtedy som sa prvýkrát vlastne o tomto zverila kamarátke a ona mi povedala, že od tej gynekologičky mám určite odísť. Dala mi kontakt na jej lekára a prešla som vlastne k nemu a to bolo úplne o inom. Ja som ešte nebola ani oficiálne jeho pacientka a on mi už vypísal lístky na všetky možné vyšetrenia, lebo mi povedal, že tam sa čaká aj 3, 4, 5 mesiacov a viac a že kým všetko formálne prebehne, takže ja už môžem mať aspoň vybavené termíny u tých ďalších lekárov. Stretla si sa počas tohto obdobia s nejakým necitlivým prístupom od lekárov alebo od niekoho ďalšieho z tvojho okolia? V prvom rade si myslím, že keď niečo také prežívaš, tak aj ten prach tvojej citlivosti je posunutý úplne inde a ako som už aj spomínala predtým, že ja si myslím, že veľa tých slov alebo rád, ktoré som dostávala od lekárov, nebolo mienených zle. Oni mi chceli pomôcť, len každá žena je podľa mňa aj iná. Ako zareagujem ja, ako zareaguje niekto iný, je tiež úplne iná. Ani ten lekár nemôže vedieť, že čo ty potrebuješ počuť, aby si sa cítila lepšie. Takže ja
ja si nemyslím, že niekto vyslovene išiel s tým so zámerom, že by mi nejakým spôsobom chcel ublížiť, alebo že by tam boli nejaké, neviem, výčitky alebo čokoľvek negatívne. A tým, že ja som v tom čase, keď sme to riešili, o tom nehovorila naozaj s nikým, takže ani mi nikto nič necitlivé nemohol povedať. Akurát si pamätám na takú situáciu, že sa mi raz stalo, že som dostala takú poznámku, že už mám svoj vek a že mali by sme začať už si zakladať rodinu. A to bolo asi týždeň potom, ako sme prišli o bábo. Tak možno taká rada aj pre ľudí, že nech sa tieto veci nepýtajú, lebo nikdy nemôžu vedieť, že čo ten pár rieši za zatvorenými dverami svojho bytu a môže to byť naozaj veľmi zraňujúce. Aké to pre teba bolo takéto niečo počuť od niekoho v tvojom okolí? Lebo my ženy sa často stretávame presne s tým tlakom na to, že už máš ten vek a už by si mala mať deti a nebuď karieristka a podobne. A pre niektoré ženy to je také, že cez to prejdú a ich to nejako nezasiahne. Ale potom presne sú tie ženy, ktoré môžu riešiť niečo takéto, alebo naozaj to dieťa chcú a nemôžu ho mať. Aké to pre teba bolo, keď ti presne toto povedal ten človek po týždni alebo 2 týždne po potrate? Ono to bolo také paradoxné. Ja si spomínam na to obdobie, že ja som vtedy tiež aj riešila nejaké pracovné záležitosti a niekedy mi to prišlo až také tragikomické, že ako sú spoločnosti ženy vnímané, lebo presne z jednej strany počúva, že už máš svoj vek, mala by si založiť rodinu a doma sa starať o deti a potom riešiš pracovné veci a všetci tam hovoria, že bože, len nech sa nevydá, nech nemá deti, lebo potom vypadne z toho pracovného kolotoča a nikto ju nezamestná, že ty si medzi takými zvláštnymi mlynskými kameňmi, že na jednej strane by si mala byť žena a matka a sedieť doma a starať sa o deti, ale na druhej strane by si mala aj budovať si kariéru, lebo teraz si mladá, teraz je všetko pred tebou, teraz sú ti všetky dvere otvorené. Čiže je to naozaj také zvláštne, že tie tlaky by si podľa mňa nemala pripúšťať. Ono je to naozaj to niekedy ťažké, ale ja som sa tak nastavila, že tieto poznámky si nenechám vlastne nejakým spôsobom pripustiť telu. Najmä väčšinou to ide od ľudí, ktorí sú úplne neznámi alebo vzdialení, že väčšinou sa ťa to neopýta tvoja najlepšia kámoška alebo niekto z tvojej blízkej rodiny. Väčšinou sú to naozaj, neviem, náhodní ľudia z práce, ani nie z tvojej kancelárie, ale stretneš sa pri obede v kantíne s nejakým kolegom a ja neviem, či si niekto myslí, že to je taký skvelý small talk, že poďme sa baviť o tom, že či budeš mať deti alebo nie. Takže podľa mňa je najlepšie sa asi odosobniť trochu od týchto všetkých možných poznámok, aj keď chápem, že je to veľmi ťažké, najmä keď to aktuálne a aktívne riešiš a nedá sa a z každej strany počúva, že už by si to teda riešiť mala. Ty keď si túto tému riešila, tak si o tom s niekým hovorila? Vedel to niekto vo vašom okolí, napríklad nejakí kamaráti alebo najbližšia rodina alebo podobne, alebo ste to celé prešli len s tvojim partnerom? S rodinou sme to neriešili vôbec v tom čase, keď sa to dialo. Ja som o tom povedala svojim najlepším kamarátkam a potom ešte jednej vlastnej kamarátke v práci, až potom neskôr, to je vlastne tá, čo mi poradila potom toho nového lekára, ale inak sme sa o tom nebavili, lebo ako začneš takú tému? Vieš, je to... Nemyslím si, že ešte sme tak nastavení v spoločnosti, že by to bola bežná vec. Je úplne bežné sa niekoho opýtať, že keď ty budeš mať deti, plánuješ mať deti, ale nie je úplne bežné, aby si ty prišla a povedala, že vieš čo, my máme s týmto problém. O tom sa jednoducho nehovorí, lebo ešte dodnes si veľa ľudí myslí, že je to nejaké ich osobné zlyhanie. A možno je to práve preto, že všetci na nich z okolia tlačia, že už by to mali mať a mali by to chcieť a oni to chcú a nedá sa a ty potom sa cítiš ako keby si všetkých naokolo sklamal. A myslela si to aj ty, že si zlyhala a že sa hanbíš za to, čo sa deje? Spočiatku áno, lebo fakt som hľadala tú chybu v sebe a ja som sa potom stretla s veľmi milou hematologičkou, ktorá často riešila vlastne tieto problémy s plodnosťou a rozhovory s ňou mi veľmi pomohli. Ona síce nebola psychologička, ale mám pocit, že tak nejak podprahovo asi aj bola. Ja si pamätám, že vždy, keď som išla od nej, tak som sa cítila o mnoho lepšie. Či pomáhalo ti o tom sa rozprávať s niekým? Myslím, že s odborníkmi. Neviem, či by mi pomohlo, keby som sa o tom len tak akože náhodne rozprávala s ľuďmi, ktorí si tou skúsenosťou neprešli, lebo ono je to veľmi ťažké a je to neprenosná skúsenosť a veľa ľudí má pocit, že ti potrebuje dať nejakú radu a väčšinou sú to fakt, že veci, ktoré si už čítala všade a ty už nepotrebuješ 150 krát počuť, že si máš uvariť nejaký čaj alebo že máš, ja neviem, tých rád je strašne veľa, veď otvoríš internet a ich tam veľa a radia ti to ľudia, ktorí nemali deti, ale nemajú deti, alebo ktorí majú, ja neviem, 5-6 detí a ty sa v tom cítiš taká celá opustená. Ako táto skúsenosť ovplyvnila váš partnerský život? Ako ste to celé s partnerom zvládli? Nemám pocit, že by nás to nejak zásadne ovplyvnilo. My sme už boli spolu veľmi dlho, keď začali riešiť rodinu, preskákali sme si rôzne veci a ak nás to nejakým spôsobom ovplyvnilo, tak myslím iba, že v takej pozitívnej miere, že sme si tak viac zomkli, že sme si boli väčšou oporou, že sme si vedeli spolu aj poplakať, aj sme sa vedeli o tom dlho rozprávať, aj sme vedeli žartovať a vedeli sme sa aj akože od týchto tém dostať aj k niečomu inému. Nemám pocit, že by
náš život nestvrkol sa náš život len na to, že nemôžeme mať dieťa a že teraz budeme už nešťastní, lebo je to náš zmysel. Často sme sa bavili o tom, že ak to nepríde, tak to nepríde a budeme to riešiť potom. Čiže ty si rátala aj s tou možnosťou, že by ste dieťa možno nikdy nemali? Áno, prešlo mi to hlavou určite. Nevedela som si to v tom čase predstaviť, lebo obidvaja sme z veľkých rodín, máme veľa súrodencov, aj ja, aj on, aj moji súrodenci majú deti, čiže my sme si to tak nejak vždy predstavovali, že deti budeme mať. My sme boli spolu možno pol roka, rok a už sme sa začali baviť o našich hypotetických deťoch. Takže sprvu to bolo také nepredstaviteľné, že tie deti mať nebudeme, lebo sme obidvaja sa cítili, že sme rodičia. Ale tak zase, keby sa nám to nedarilo, tak v dnešnej dobe je veľa možností, ako si tú rodinu založiť. Takže nebrali sme to tak, že keď sa nám to teraz nepodarí, ale keď sa nám to nepodarí hneď, že už nikdy tú rodinu mať nebudeme. A zároveň som si viackrát povedala, že aj keby sme tú rodinu nemali, tak možno nájdeme šťastie v niečom úplne inom a že náš život sa uberie úplne iným smerom. Spomínala si, že čo sa týkalo toho manželstva, takže s tým manželom ste cestu prešli, že vás to tak spojilo. Ale čo sa týka napríklad tých kamarátstiev, to si mi spomínala, že tam to nebolo až také pozitívne s kamarátkami. Tak ako to ovplyvnilo tvoje kamarátske vzťahy? Tak tento konkrétny kamarátsky vzťah sa v tom čase rozpadol. Nemôžem povedať, že to bolo spôsobené iba tým. Ono je zaujímavé, že ako sa ty s tým všetkým vysporiadáš, keď sa ti to deje a ja som nevedela, ako sa mám s nimi o tom rozprávať, lebo zrovna tieto moje kamarátky neboli veľmi nastavené na deti, oni nechceli veľmi, alebo teda nebola to pre nich taká téma ako pre mňa a ja som mala pocit, že ich obťažujem tým, keď o tom rozprávam a keď som o tom vlastne povedala, tak prišlo také odmlčanie, že sa mi vlastne ani nejak neozývali a možno to bol sugerovaný problém v mojej hlave, možno to tak vôbec nebolo, možno len nevedeli, čo mi majú povedať, ako sa mi majú ozvať, možno som ja mala urobiť ten krok, ale jednoducho ja som si povedala, že ich obťažujem svojimi problémami a ono je to veľmi ťažké pred najlepšími kamarátmi, pred rodinou sa tváriť, že je všetko v poriadku, lebo sú to ľudia, s ktorými riešiš svoj bežný život, svoje bežné problémy. A je strašne jednoduché ísť von, ísť na event, ísť do kina a tváriť sa, že sa nič nedieje, lebo tí ľudia ťa nepoznajú a oni nevedia, že čo prežívaš vo vnútri. Ale keď ťa niekto pozná, tak stačí, že sa na teba pozrie a vie, že je nejaký problém. Takže ja som si aj dosť držala odstup napríklad od rodiny. Môj brat v tom čase, jeho partnerka otehotnela a pre mňa to bolo veľmi ťažké, lebo ja som potom dieťati veľmi, veľmi túžila a nedarilo sa. A keď som videla, že všetci, ešte aj brat bude mať dieťa, tak ja som to strašne vzťahovala na seba, že ani to neviem popísať ten pocit, ale jednoducho nevedela som sa s nimi dosť dlho ani stretnúť, lebo strašne ma to ničilo, keď som videla všetkých tých tehotných okolo. Keď si sa nakoniec rozhodla o tom napísať na blog a aj na Instagram a napísala si niekoľko článkov o tejto téme, prečo si sa rozhodla nakoniec, potom ako si dlho o tom vôbec nehovorila s nikým, ani s najbližšou rodinou, s tým ísť takto na verejnosť a napísať o tom vlastne pre tisíce ľudí? V prvom rade preto, lebo som už nechcela, aby sa nejaká ďalšia žena cítila tak, ako som sa cítila ja. A najmä ja som zistila, že fakt nie sme jediní a možno to dnes vyznieva smiešne, lebo sa už o tom hovorí o mnoho viac, ale pred tými nejakými 5-6 rokmi som naozaj mala pocit, že sa to nikomu nedeje. A ja som o tom dlho nehovorila, keď sme tento problém riešili, ale keď som bola 4-krát tehotná a už to teda všetko vyzeralo, že to už naozaj, že už to všetko bude v poriadku, bola som asi, ja neviem, v nejakom možno 25, neviem, možno v 5. 6. mesiaci, niekedy v 2. trimestri, keď mi už aj lekár povedal, že všetko je v poriadku a že už akože to vyzerá tak, že prídeme do finále, tak vtedy sme to samozrejme povedali aj rodine, aj blízkym, ale nevedela som im to už oznámiť bez toho, aby som im nepovedala, že čo všetko bolo za tým. Neviem to vlastne ani vysvetliť, ale vlastne vtedy som o tom začala prvýkrát hovoriť s tými najbližšími, že to nebolo úplne easy a jednoduché. Myslím si, že to možno odštartovali také tie provokatívne poznámky typu no veď konečne už ste spolu 7 rokov a už bolo na čase a všetci sme už len čakali, kedy budete mať dieťa. Možno aj to bola taká naozaj provokácia, keď som si povedala, že dosť, veď už sa prestaňte takto baviť s ľuďmi. A zrazu som zistila, že ľudia, na ktorých by som to v živote nepovedala, to riešili tiež, boli to akože rôzne kamarátky z môjho okolia, ktorí mi povedali, áno, nám sa to stalo tiež, my sme sa, ja neviem, 5-6 rokov snažili, potom sme tiež niekoľkokrát prišli o bábo a mne to naozaj ani nenapadlo, lebo jednoducho oni nám to oznámili, že budeme mať bábo, potom sa to bábo narodilo a ty keď sa prídeš na návštevu k tej rodine, oni tam majú bábo, všetci sú šťastní a spokojní, tak asi sa nebudeš pýtať, no a čo podarilo sa vám to na prvýkrát, alebo trvalo to dlho, čiže ono sa o tom nehovorí a možno sa o tom nehovorí ani preto, lebo je veľmi ťažké nájsť príležitosť na takúto debatu. A to mi tak otvorilo oči, že
fíha, že keď ty a ešte aj henty mali s týmto problém a ja som si myslela, že akí sú oni šťastní a dlho som im, neviem, či závidieť je to správne slovo, ale v istom koncepte, alebo myslím si, že všetci pochopia, keď poviem, že som im závidela, že ako im to išlo hladko a nám to nešlo hladko a zrazu sa dozvedela, že im to nešlo tiež hladko a to bol asi ten taký hlavný spúšťač, že dobre, tak o tom napíšem, že mám už určitý dosah a prečo ho nevyužiť aj takto? A mňa to šokovalo, že ako to spustilo obrovskú vlnu všetkého. Koľko zrazu príbehov bolo so mnou zdieľaných a ako často sa to deje. Aké bolo pre teba to tehotenstvo, to už úspešné, z ktorého si mala to svoje prvé dieťa? Nebala si sa? Jasné, že som sa bála a najmä ja som otehotnela na začiatku roka 2020. Čiže ja keď som bola v prvom trimestri, tak vypukla pandémia. Vtedy neboli žiadne dáta o tom, ako koronavírus vplýva na tehotné ženy a vlastne ja už som mala veľa strachu bez toho, aby bola nejaká celosvetová pandémia a zrazu sme sa museli vysporiadať ešte s týmto. Takže ja si pamätám, že my sme boli s mužom neskutočne úzkostliví. Dnes je to až úsmevné, ako sme my žili. Ja som 3 mesiace nevytiahla Pety z domu. Môj muž chodil na nákup s respirátorom, v rukaviciach. Keď prišiel domov, išiel rovno do kúpeľne, všetko hodil do práčky, sme to vyprali, dezinfikovali sme obaly potravín, my sme boli tak šialene vystrašení, že keď si na to dnes spomeniem, tak až ma striasa, aké to bolo nepríjemné obdobie. A potom vy máte teraz vlastne 2 detičky a to druhé tehotenstvo už bolo tiež bez problémov, že už teda mali ste tie potraty 3, potom 2 tehotenstva, už bolo všetko v poriadku, už ste nemali potom žiadne problémy. No to druhé bolo až také prekvapivé, lebo my sme si v jeden moment povedali, že by sme chceli teda aj to druhé dieťa a že nepotrebujeme ho ešte teraz, že kľudne si tam môžeme dopriať aj akože väčší vekový rozdiel a hneď prvý mesiac som bola vlastne tehotná s tým druhým dieťaťom, takže to bol taký opačný šok. Ty si ukážkou toho, že aj keď tá žena prechádza naozaj ťažkým obdobím, že si prešla tými 3 potratmi, takže ten výsledok nakoniec môže byť šťastný a že tie detičky máte. Čo by si odkázala alebo odporúčila ženám, ktoré možno sú presne v tom období teraz, v ktorom si ty bola pred tými pár rokmi, kedy si prechádzala tým 1., 2. alebo 3. potratom? Tak asi prakticky, aby sa nenechali odbiť, lebo už z toho, aké reakcie som dostala aj od svojich sledovateľiek, aj od všelijakých známych, aj menej známych ľudí, je to naozaj bežný narratív u lekárov, že počkáme, kým sa to stane 3. krát a potom to budeme riešiť, lebo ono sa to jednoducho stáva. Ale ja nezabudnem na vetu hematologičky, tam som prišla vlastne po tom 2. potrate a tiež som jej podala túto vetu, že tá pôvodná gynekologička mi teda povedala, že počkáme na 3. potrat. A ja si pamätám, že ona si tak vzdychla, tak zložila ruky na stole a povedala, že ja nerozumiem, prečo by sme v dnešnej dobe mali ženy nechávať prechádzať takýmito vecami, keď možno stačí jeden krvný odber a tým jedným odberom sa zistí nejaký problém, ktorý sa môže vyriešiť nejakými jednoduchými liekmi a všetko je vlastne vyriešené a nie je žiaden problém. To je asi takéto najzásadnejšie, že dôverovať lekárom, ale veľmi dobre si ich vyberať. Veľmi si dobre vyberať, že komu budem dôverovať a možno sa aj nebáť si niečo zistiť. A ja som to aj sama videla, že keď som prišla za tými lekármi a už som mala niečo možno načítané, že ja som sa sama opýtala, a nepomôže nám náhodou aj takéto vyšetrenie? No jasné, to by vám mohlo pomôcť, no tak ja vám ten lístok vypíšem. Ale častokrát nepríde tá iniciatíva od toho lekára hneď, lebo ja tomu naozaj rozumiem, oni sa s tými prípadmi stretávajú bežne a veľa a pre nich to nie je taký zásadný problém, ako je to pre vás zásadný problém. A čo sa týka psychickej stránky, ako to čo najlepšie zvládnuť a nenechať sa tými emóciami úplne zomlieť? Ja si myslím, že nie je hanba vypýtať si pomoc a s odstupom času sa čoraz viac zamýšľam nad tým, že ako by to ovplyvnilo aj vtedajšie moje vzťahy, keby som vyhľadala hneď na začiatku pomoc. Že by som to všetko nedusila v sebe a nesnažila sa všetko vyriešiť sama, lebo my ľudia sme niekedy takí veľkí hrdinovia a máme pocit, že všetko musíme zvládnuť sami a tiež tomu nepomáhajú ešte aj tie také rady, ktoré dostáva, že človeku je nadelené len toľko, koľko zvládne a podobné veci, alebo je to osud, má to tak byť. Nemá to tak byť, prečo by to tak malo byť? Veď v dnešnej dobe máme toľko riešení a prečo keď sa nám zlomí ruka, ideme k chirurgovi a necháme si ju zasadrovať a prečo keď sa nám zlomí duša, si nenecháme pomôcť a poradiť? Nie je to tak. Tak ďakujem veľmi pekne, Veronika, za úprimnosť a za tvoj príbeh a nech sa ti darí. Ďakujem aj ja za pozvanie, snáď to niekomu pomôže.